Teraz si povedal, že nemôžem to. Ja ty rozprávaš. Niekoľkých mesiacoch sme sa pracovali veľmi zaujímavé predstavenie. Nemôžem to nazvať to perspektívne, alebo tam scéna už má istý taký čas svojej existencie. Za sebou veľmi úspešnej existencie. Je to kniha o architektoch Rošligeroch. Tentokrát nie je to vlastne taký prehľad celkového diela, ho aj viac menej to tam dá nájsť, ale vieme, že to je košický architekt, že to je Rošligerov, 13 rokov a krst tej knihy, ktorú sme dávali dokopy s Kolínou Priatkovou, Európskemu hlavnému mestu kultúry, lebo Rošliger bol vlastne vytipovaný kultúrnou osobnosťou jednou zo 4, ktorí to boli akože Máraji, Jakubisko, Ďula Košice a doba beží, Adriana Priatková neprestala robiť výskum aj v Šveglovi, napriek tomu, že jedna píša o ňom a teda využila vlastne tie možnosti, ktoré sme si vtedy otvorili také dvierka aj na Podkarpatskú Rus, lebo sme objavili, že vlastne celá kariéra Šveglova začala na Podkarpatskej Rusy. A teraz už tam má teda ona spolupracovníkov, ktorí pomáhajú tej výskume, lebo to je najťažšia oblasť, že ako to dostupným informáciám. Ľahšie je získať informácie o stredoveku niekedy, o nedávno skončenom období. Vieme, že Rošliger ho zomrel v Miškovci a my sme tu žili vedľa a v princípe ani pamätkárni nemajú presné informácie o tom, že kto to vlastne bol, čo to má za sebou. Dneska vidíme, že to bol jeden maximálne produktívny architekt a má za sebou krásne architektonické diela. A v podstate teraz by chcela vám takto to vymyslieť, že pani Zuzka Labudová
považujeme za takú povolanú osobu, že ona viedla a moderovala ten proces jednou z autorov, teda hlavnou autorkou tej knižky na Ukrajine. Môžu byť nejaké také otázky, že prečo sa to volá takto, že Ľudovít Doršek je dielo na Ukrajine. Môže vám to ona v rámci diskusie sa dá, vieme k tomu vrátiť, ale v podstate chcem odostral slovo pani Pavudovej a pýtam sa pani Viatkovú, autorku. Dúfali sme, že dobehnú aj spoluautori Uštorodu, prístup nie až tak ďaleka, ale ohľadom na celkový stav a aj zdravotný stav, ktorý pani Linu Viektarovej je to najlepší, musel si zmeniť program, tak nemohol dopočítať. Tak ona sa tu objaví, to by mal nejaký veľký zájem. Jedna zaujímavá vec, tak som dopočítať, že som tam písal do pozvánky, že budú napreté tie knižky. Musím vám povedať, že táto knižka to je jedno vážne dielo. To sa nedá len tak v kabelku prenášať, lebo príde o kabelku, ale kto by mal vážny záujem o túto knihu, tak napíšte sa na papier a tú knižku potom budete môcť buď preziať tu na vyštrováši, alebo sa dohodneme, že kde, to je vám lepšie a že či to chcete nejakým venovaním v tom vieme vyhodniť. Takže ďakujem za slovo. Dnes sme sa vlastne chceli takým rozhovorom dopátrať koreňom vlastne knihy, ktorá je dielom troch autorov, hlavnej autorky Adriany Viatkovej, spoluautorky Liny Viektarovej a Olega Olašína, ktorý sa venoval hlavne autografia knihe. Je to sa nemôžno ho zaradiť dá sa povedať, že spojil vlastne aj vlastne môžem pozrieť. Táto kniha vlastne medzi tým, ako už je na tom v podstate a ako funguje v priestore, tak udala pozornosť aj teoretikov a architektov a myslím si stala významnú cenu, ktorá vlastne venovaná teoretickým dielom, čiže vlastne za prínos a za vytvorenie aj tej medzinárodnej spolupráce. Čiže keď mám len tak stručne predstaviť knihu, tak vlastne ten obsah je veľmi jasný. Na začiatku, alebo teda prvú časť knihy, ktorý prehľad toho samotného diela autora. To je jedna veľká časť tej knihy, dá sa povedať, tak pol na pol. A tá druhá polovica, alebo dve tretiny, sú venované tomu dielu na Ukrajine. Môžem povedať, že tá časť, ktorá je venovaná dielu na Ukrajine, naozaj sa sústreďuje na Karpatskú Rus, že sú to ťažiskovo mesta ako Mukačevo, Užhorod, Baľava a Vinohradiv. Takže tieto mesta vlastne takisto majú Šlegerovi diela, samotné Košice, kde je diela sústredené. A vlastne moja prvá otázka pre vás je, že aký bol ten podiel tej práce vlastne jednotlivých autorov, ako tá spolupráca vznikla a v akom procese vznikala, aké dlhé obdobie, také okolnosti diela, pretože sa podarilo dostať to, že sa vlastne vytvorila medzinárodná spolupráca s Ukrajinou, s ukrajinskými badateľmi
A to ešte včasné, vlastne začal sa korona. Tak, podľa toho, čo ste rozprávali. Ako to prebiehalo? O kolegov, od doktora ktoré som robila a tam mi napísala, že či viem, že sú v porode dvaja mladí ľudia, ktorí sa výrazne angažujú za záchranu kina s knižnicou, ktorú developer, teda tú budovu očistiaci od mesta, chce zbúrať a postaviť tam niečo také ako autarku požitia. A že sú z toho na nervy, že robia skoro hladovku, že robia výstavy pred tou budovou, komunikujú s verejnosťou, s médiami a proste snažia sa to zachrániť. A tým pádom ja som sa na nich napojila, pretože bolo mi to veľmi sympatické. Čiže bol to rok asi 2017. No a odtedy sme v kontakte. Celý ten nápad zapojiť ich do tohto ako do tejto spolupráce vznikol tak, že ja som mala projekt, ktorý vlastne som podala z toho dôvodu, že od roku 2012, keď sme ukončili prvú monografiu, ktorá tiež dostala cenu profesora Kucerho, tak vlastne v Košickom archíve postupne usporadovali stavebný fond, ktorý dovtedy nebol prístupný pre badateľov, pretože bol dokonca aj zatajovaný. Tak zistila som, prechádzajú všetky množstva zaprašených kravíc, že okrem iných architektov, veľmi zaujímavých, teda počtých architektov medzivojnového obdobia, postupne stále pribúdajú aj diela architekta Šutera. Čiže tým, že už som mala určitú predstavu a určité množstvo toho výskumu, som si dúfla podať projekt KEBA, ktorý teda je edukačný a ktorý teda bol prísľubom získania určitých financií, aby som mohla napríklad dokončiť ten výskum aj na Ukrajine, pretože som sa dopočula, že archív Berechove ako postupne sa uvoľňuje, pretože v roku 2008 prvou fotografiou absolútne tie dámy ničomu nepustili. Čiže to bolo zbytočné tam chodiť. Ale samozrejme situácia sa vyvíja všade, čiže mala som taký krásny plán, že s mojím manželom chodím na pochodku, že budeme robiť cesty na Ukrajinu, ubytujeme sa na týždeň v Berechove, môj manžel bude sedieť v kaviarni, pozerať na pekné dievčatá, popíjať kávu a fajčiť a ja si budem robiť výskum. Ale ten hore sa zasmial a prišla korona. Takže zostala som bezradná, pretože ja som si mohla ukončiť ten projekt, lebo tu v Bratislave netušia, že ešte som chcela robiť, alebo nechcela robiť, ale ako medzelo na to, tak som oslovila kolegov v škole, že teda či by neboli takí láskaví a nepokúsili sa nájsť určité stavby. Konkrétne som povedala, pretože na Ukrajine neboli také prístupy ako korony, ako u nás, že my sme ani preto nemohli byť. Istý čas po sme museli sedieť doma, mohli sme ísť na chalupu. A oni, hrdinovia tej maršrutke, chodili z Užhorodu do Berehova a potom Oleg dostal tak pojazdené brata a vlastne už sa chránili aj oni pred covidom a tak si obdobili v Berehove tie dámy, že to úžasne vyskakali. A to, čo my sme, ja som dedukciou, alebo z literatúry, alebo proste z dobovej publikácie, kde prezentoval Špedek svoju tvorbu v 30. roku, ako také portfólium, proste nachádzala veci, alebo podatkára svoje architekty. No a oni boli tak šikovní a tie dámy tak ústretové, tak si povlúbili, že nenašli len to, čo ja som ako posunula, ale našli aj ďalšie veci. A ja som vďaky im navrhla, ale vlastne veľmi vďačná, pretože tu prebehla pekná výstava ako záver môjho projektu. A projekt bol ocenený ako jeden z 3 najlepších za ten rok na tej edukačnej komisie. Áno, som dostala vlastne za to výsledne, že by chýbal, ale proste naozaj bol dobrý, aj vďaka. No a oni proste
proste sa do toho pustili. No ale ten COVID a situácia doma, zdravotný stav, môj blízky, proste celú tú vec natiahol. Navyše do toho pristúpila akože katastrofálna vojna, takže boli v tom aj určité zdravotné problémy. Kolega, ktorý je mimoriadne šikovný aj v kontexte nielen dizajnu, ale aj ako hľadateľa na internetových archívoch, pretože je tak unikátny, že napríklad našiel novinár, že Ešleger bol autorom aj rituálnych a verejných čiteľov v Michalovciach, po ktorých nezostalo ani nič, ani práv, ani základy, jedna pohľadnica. Áno, pretože židovská obec, keď pár ľudí sa vrátilo ako koncentrákov, videli, že nie sú schopní ten komplex nejako spravovať a dať do poriadku, tak to posunuli mestu. A mesto uralo. Proste to poriešili po mestu. Čiže ten príbeh toho výskumu nielen s týmito Ukrajincami, ale vôbec je veľmi zaujímavý, je veľmi náročný, je veľmi zdĺhavý, ale aj mimoriadne zaujímavý pre mňa ako dôchodkyňu, teda v tom začala vekovať. V dôchodkovom veku, keď som bola oslobodená od povinností, deti, rodina a tak ďalej, že som bola slobodnejšia a aj v škole mi vychádzali vo strety, takže to najväčšie plus pre mňa je vlastne to množstvo veľmi zvláštnych, zaujímavých krásnych ľudí, z ktorých som stretala počas výskumu. Toto by som mohla rozprávať príbehy o tých stretnutiach a oni. Neviem, či to bolo dostatočné. Myslím si, že sa môžete pýtať. Ale myslím si, že vlastne je také dobrodružstvo, lebo človek vlastne nevie, čo sa nájde, čo sa nájde, alebo ide do archívu aj očakávania toho mesta a tie diela dajme tomu nenájdem, je to čas, alebo developer a podobne, takže alebo nespozná prípadne to dielo po oprave, takže sú rôzne aspekty toho badania, že sú to aj veľmi pekné objavy, ale potom aj veľké sklamanie môže niekto byť, ale v podstate tu sa podarilo niečo, čo doplnilo ten celkový obraz toho architekta, ktorý bol našťastný tej prvej fotografii, ale vlastne tá šírka toho jeho záberu nebola celkom nastavená a tu je vlastne taká moja druhá otázka, že vlastne čo by ste tak ocenili z toho, čo sa vám podarilo ako keby doplniť do toho bádania a architektúry? Teraz že ktoré to dielo, bolo ich dosť veľa, vieš, napríklad mnohé diela, ako už časom, viete, za tých takmer 20 rokov, ako sa na východe povie, že tu nemá byť. Proste je to jasné, že to je všetké. Ale to si ja môžem myslieť, alebo môžem napísať, že teda je predpoklad, že to dielo ešte je, ale je potrebné to doložiť, práve dokázať architektúru, alebo nejakú. Aj keď je pravda, že aj dobové noviny alebo literatúra nie vždy hovoria pravdu, proste aj novinári sú veľmi. Môžete to zase. Áno, že napríklad už keď sme, lebo v podstate tá prvá, celý ten balík, tá akcia v Európskom hlavnom meste kultúry bola aj fotografia, ale bola aj reprezentatívna výstava, kde bolo 80 posterov. Áno, otvorená bola tu v Košiciach, mala veľký úspech, ale 12 repríz na Slovensku, Maďarsku aj na Ukrajine. 4, 5, čiže aj v Rumunsku. Čiže boli sme v Užhorode s ňou, boli sme v Berehove, boli sme v Mukačeve a dokonca v Lvove.
Čiže už vtedy prechádzajú týmito mestečkami Zakarpatia, to sme typovali, toto môže. Nebolo to ešte v knihe, ale už sme to videli. Áno? Napríklad, keďže Panila budova sa pýta, ktorá takáto stavba, bolo to napríklad židovské gymnázium. Vzhľadom na tvaroslovie, áno, bol predpoklad, typovala sa. Ale nemali sme o tom páru, nemali sme nič, áno. Až výskumy Liny a Olega to potvrdili. Alebo v knihe už bol židovský sirotnec, takmer na tej istej ulici v Mukačeve, ako bola postavená tá prvá veľká zákazka Švegera s Boskom, ktorou zvíťazil v medzinárodnom takom nejakom konkurze, áno, a postavil na nároží dvoch ulic, kde teda hneď po vedajších ten židovský sirotnec. Vzhľadom na ten profil fasády a celé to riešenie budovy, bolo to jasné, predpokladali sme, pretože veľmi podobným dizajnom bola riešená aj budova kina napríklad, alebo určité proste na fasáde boli aj na prístavbe Krakárske Polianke. Ale zase bolo to potrebné doložiť. Ukrajinci to našli v archíve a v podstate našli sme spolu proste to dedukciou aj vlastne odkiaľ pramenila tá inšpirácia, lebo zrazu zmenil ten svoj rukopis toho historického, estetického možno až kombinovaného s niečím úplne iným. Aj s takou plastickou fasády, ktorá vyzerala ako sochárske dielo a až to ďalšie poznanie, ako to tej tvorby aj architektúry, ako takej histórie architektúry, vlastne prinieslo poznanie, že sa musel inšpirovať rakúskym pavilónom na medzinárodnej výstave v Paríži v roku 1925. A odtedy v podstate kombinuje viac ako s tými návratmi histórii s jazykom. Čiže ťažko povedať, že presne ktoré, ale napríklad táto budova, alebo tieto dve budovy. Vlastne pavilón, alebo to sa v roku 25 Parížov je vlastne to antinárium, označenie dekoratívne založené domy. A keď už vlastne spravíme o tom rukopise, ako sa teda vyvíjal teda Šveglerov rukopis architektúry v čase, ako vlastne začínal, lebo začínal napríklad neobarokný, to je rané diela sú neobarokové, potom vlastne prechádza, formuje ten svoj rukopis a nakoniec končí, alebo teda začína na jednom takom bode, ktorý je funkcionalizmu a funkcionalizmu, čiže medzi tým prekonal celý ten obvod, ktorý bol najdôležitejšej. Tak ako sa teda menil ten rukopis architekta? V podstate ste to už ale pravda je taká, že to neobarokové, človek sa stále vzdeláva a prehlbuje si vedomosti. A to neobarok nebolo len pre Švegera takové, pretože je pravda, že on cítil neobarok. A to nie je len v tých prvých stavbách, ale keď sledujete aj tú modernú, proste vždycky nechal nejaký ten detail z baroka. Alebo z historizmu. Aj, ale to baroku ma prekvapilo, že na modernu. Čiže v podstate ten vývoj bol taký, ako povedala taká Zdova, s tým, že v roku 1924 prichádza do Košíc a tu nastal určite taký aj vnútorný, ako aj iných teda domácich architektov stred zrazu s niečím novým. Áno, boli tu domácich nasačkovaní Češi a dobre ich štvali týchto domácich, pretože získavali všetky štátne zákazky. No a tí domáci sa museli nejako orientovať na konkurzy, na súťaže, čo boli síce úspešní, to je pravda, ale stále ich nevali Češi. Čiže na jednej strane ich nevali, ale na druhej strane chceli si vyrovnať. Češi doniesli v podstate z Čiech a z Európy modernú
No, ale ten je súčasť, áno. Čiže Oeschleger napríklad svojím projektom letného kúpaliska v roku 1935 dokázal, že je to perfektné. Je jedna krásna stavba a vďaka pánovi architektorovi Mokrišovi, ktorý pracuje na Krajskom památkovom úrade a pánovi Nepaľkanskému, ktorý vlastne s ním naozaj veľmi ochotne spolupracoval pri obnove, dokázali vlastne úžasnú vec, že obnovili ho veľmi vkusne. To sa nedá povedať o Užhorode, nezbúrali ho síce, áno, to veľmi podobné tomu Košickému, ale ten súčasný majiteľ s ním robil také karetné čoromory. Proste tak ako tu na našich územiach po 89. keďže prevládala dovtedy šeť a opískané steny, tak tá túžba po farbe proste spôsobila strašný východný. Ale tak ako nevadí, lebo farba sa dá dať dole, pokiaľ nezničí iné materiály, ako ten investor alebo majiteľ v Užhorode, možno sa to ešte zasiaľ. Ale som šťastná, že tu je to iná. A aj keď toto sa netýka Oeschlegera, ide o budovu Košickej krásnej pošty, myslím si, že veľká vďaka patrí práve pani Zuzke Labukovej, že teda je tak obnovená, ako je. Veľmi vkusná. Áno, sa postupne ešte obnovila, lebo ten obrovský komplex, ale presne to je tá situácia, alebo 20 do kedy to vlastne naozaj expandovali tí českí architekti, to prostredia častokrát dostávali zákazky priamo vlastne z Prahu. Praha vlastne zadala zákazky, vybrali si architektov, ako aj pošty. A vlastne to sa ako sa v tomto konkurenčnom prostredí vlastne presadzoval Oeschleger a ešte s takým svojským v podstate výtvarným jazykom, ktorý dodnes vnímame v tom meste. Tak určite už tým, že preukázal veľké schopnosti aj manažerské, už aj na tej krajine napríklad, áno, pretože bol to človek, ktorý veľmi vedel dobre ako zapojiť do tej svojej tvorby veľmi kvalitných ľudí. A osobne si myslím presvedčená, že nebyť spolupráci so šukárov a šukátérov Tulisom Krištofom, ako tie diela by vyzerali ako úplne inak. A to by bolo na ďalší výzvu táto osobnosť a je mi veľmi ľúto, keď nájdem v archíve, že tak skvelý ako odborník, ako ten Krištof, píše mestu žiadosť na to, aby mal licencia alebo možnosť pracovať v lete ako štačník reštauráciu. Takže akože tie osudy ako sú veľmi zaujímavé. Aj pri tom výskume, ktoré teda človek nachádza a dali by sa z toho popísať román. Ale myslím si, že by to bolo aj na nejakú ďalšiu disertačnú prácu alebo ja by som sa ešte trošku môžem, až vás zaujíma, vrátila rada k tomu, čo ma prekvapilo ešte nové, čo sa dosť veľa. Napríklad v Krompáchoch, tak nejaký údajný kultúrny dostinom, ktorého sme chodili na chalupu okolo opískaného parteru a netušila som, že to Oeschleger, až kým proste potrebovali sa zastaviť na druhej strane, aby som vás obudila, vnúčka potrebovala citať, tak sme išli na druhú stranu a pozerám sa, tak to je Oeschleger, už knižka bola. Ale dokázať to trvalo asi 10 áno, pretože vyhoreli v Kromkáchoch nálepkové, áno, nechápala som prečo, ale pochopila som časom, keď vlastne som našla ďalších ľudí z rodiny a pán Oeschleger z Nálepkova pôvodom, príbuzný architekta, mi povedal, že ako 11-ročný chlapec videl, ako z Národného výboru na Kuríku vynášajú historické dokumenty Nemcov a palia na svetisku. Ľahšie sa kradlo a rozkrádalo, keď v podstate nebolo to zaznamenané. Čiže tam bol ten pôvod. Ale dá sa povedať, že aj tak, ako pri tomto pustotnom projekte sa nám podarila úžasná vec, pretože dostali sme sa do Spišsko-Noveského archívu, protečne dalo by sa povedať na Kolívolkovi a bola
ochotná pani Monika Borovel-Eštegerová aj so mnou, lebo proste potrebovala smenú skalku. A mohli sme tam byť dve a nosili nám aj 20 krabíc denne. A podľa jednej knihy sme určovali, netušili sme čo, ale napríklad sme mali napísané, že stavba 47. No ja by som to určite si nedala krabicu vybrať, lebo som už vedela, že 50 bola táto určená. A ona proste s pasiou to pozerala, našla list Šlegera, kde sa sťažuje mestu, že prešlo 5 rokov a on ani staviteľ Barka nemali zaplatené. Čiže toto bol doklad. Okay. Čiže ja hovorím, že toto písať, ako ten výskum, ako prebiehal, myslím si, že by bolo možno zaujímavejšia tá kniha, ktorá je na vedecká. Že môže trošku nudiť, prečo čítať. Myslím si, že je aj tak obrazovo bohatá, aj textovo, že určite bolo, že chcete začať ďalekovať. Dajte. Že je tak obrazovo bohatá a textovo, že určite zaujíma každého čitateľa a takého, ktorí sú trošku zaujímavé architektúru a bádanie o architektúre alebo vôbec bádanie má tú vlastnosť, že sa nám dá čítať. A v podstate, keď už ideme po veciach, tak vlastne zistíme, že tam nás vedie jedna línia, tam nás vedie ďalšia a vlastne je z toho taká, dá sa povedať, až sieť. A zároveň sa si prizrať, ako ste povedali, že keď vlastne ste vystúpili z toho auta, ste videli, že to je Šleger. Že dovtedy, keď človek nemá takú znalosť o tej architektúre, nemá nejaké gro toho, tak to nevníma. Ale vlastne ten zrak sa pribrí s bádaním a vlastne už potom skladá tá skladačka. Čiže to je vlastne to zásluha toho bádania, že to je spozlivosť, že ostrý zrak a takú vnímavosť. A potom sa samozrejme aj nejakým spôsobom prepojiť do nejakého kontextu vývoju a pomenovať. Nie tvoriť, ale pomenovať. Poskladať tak ako a v podstate, že tie kúšky skladaš poskladať. A teraz sa chcem spýtať, že vlastne keď už hovorím o skladačke, že aká osobnosť a človek sa vynára vlastne z toho obrazu, ktorý máme teraz nejakým spôsobom vytvorený o architektúre. Aký vlastne bol človek, aký bol architekt, ako bol schopný spolupracovať, nespolupracovať, akým spôsobom myslel. No. To je ťažká myslím, netuším sa tuším, ale celé sa to zase vyskladalo, alebo ešte sa objasnilo, keď sa našli jeho výsledky ako základnej školy a jeho bratov, čiže bol jasný rozdiel osobnosti Šlegera, ktorý vyzeral byť deťar, nebol to samozrejme čistý jedničkár ako jeho starší brat Štvan, áno. Mal rôzne známky, ale bol veľmi taký aktívny spoločenský. Všetko musel, hral na husle, ale tak dobre, že v orchestri bol hlavný. Vystupovali pred košickou verejnosťou, nielen tak, že len v škole. Áno. Vyhral súťaž v korčulovaní, krasokorčulovaní, v tom kosliarskom pavilóne, to ešte divadlo hral. Proste zapájal sa do všetkého, čiže musel to byť dobrý živák a musel byť výrečný, ale je to pravdepodobné, že to sú ženy, alebo sa starších rodecov. Ťažko je povedať. No, čiže to je jeho mladosť. Pravdepodobne ten otec, ktorý písal ako podnikateľa, musel byť tiež. Že teda on tak veľmi do toho obchodu nepasuje, ako jeho starší bratia. Preto možno trošku aj on nasmeroval na štúdium architektúry alebo inžinierstva, keďže mal aj výtvarný talent, áno, čiže bol tak umelecký trošku viac ladený. No a neskôr, ako ťažko povedať, určite bol stižiadosť, by bola to silná osobnosť a veľmi ako bystrá a šikovná v tom, že vždy vedel správne voliť spolupracovníkov. Veľmi často spolupracoval so židovskými
staviteľmi. Keď som začínala robiť výskum, tak ako bol predpoklad, že boli Židia teda ešte robili, áno? Pretože zrazu zmizli po 45. Málo kto už tu to končil na šťastný jazdí, poznala ten čiel alebo vedel. A dokonca som to niekde aj čítala. Teda predpoklad vzhľadom na jeho tvorbu, ktorá ako obsahuje veľmi veľa zaujímavých ilustratívnych ako realizácií židovských. Pretože sa zúčastnil z konkursu už ako, ja hovorím, že zaskanalo na 20 rokovať okolo, lebo vlastne trošku neskôr končil, keď nastúpil na vysokú školu, v 1914 začala vojna, čiže vlastne dvakrát bol ranený, áno, čiže trochu neskôr končil a v podstate zamestnal sa v Budapešti, pretože nevrátil sa do Košic, keďže vznikla, to bol otras v Európe, vznikla úplne iná krajina, kde žili jeho rodičia, kde sa narodil, tak zostal v Budapešti. Ale postupne zrejme jednak od rodičov počúva, čo sa tu deje a že nie je to beznádejné, že je práca, aj s tými Čechmi možno byť. A v Budapešti teda, keď bol s kolegom Voskom, sa dozvedel o architektonickej medzinárodnej súťaži na tú obchodnú akadémiu v Puchačove. No tak sa do nej pustili, vybrali. No a keď musel dochádzať na stavbu, zistil, že cez hranice z Maďarska je to náročnejšie, a keby býval v Košiciach, kde to už bolo bez hranic. Čiže aj toto ho zrejme motivovalo, aby proste sa vrátil do Košic a boril aj pre túto časť Československa. Kedy sa vlastne vrátil do Košic? 24. sa oženil a v podstate sa etabloval na poschodí rodičovského domu, ako je jasné, že bol dostatočne veľký, aj tak sa jeho bratia odsťahovali, hej, proste, ale on zrejme nemal čas. On bol človek práce, bavilo ho to a hovorím, že vždy mal dobrých spolupracovníkov. Aj na Ukrajine, v Puchačove, firmu Molnár, ktorá potom spolupracovala aj s ďalšími, áno, Košičanov, mladých, ktorí dosadzovala, pomáhala sa tam etablovať aj v tej firme Molnár, alebo potom proste pri ďalších realizáciách v škole. Neviem, či to už nie je veľmi dobré. Lebo som sa nejako dostávala. Čiže nechcem všetko povedať, že možno ste si ako knihu kúpili, je nejaký odbyt a nech sa nám vrátia náklady a nech podporím Ukrajinu. Dobre? Čiže všetko nepoviem, nie je na to čas, ale ako je to veľmi zaujímavé. Ale pomohol odštartovať ako istým ako architektom mladým uškodným. Čiže tady z Košice a spolupráca napríklad bola zaujímavá s možno najlepším, teda najvýkonnejším židovským staviteľom Kabošom v Košici, pretože ten ho podľa mňa prizval do spolupráce na židovské gymnázium. Dá sa mi, že on dostal ako prvú zákazku, ale vidiac, aký je šikovný hneď oproti cez ulicu pri tej obchodnej akadémii, ho prizval do spolupráce a v podstate už potom bol jasný ten rukopis svojej, ktorý je Šleger. No a spolupracoval aj v Košiciach v ortodoxnej synagóge. Asi nás s Kabošom, ten ju stával. Potom pri Krásnom číne, ktoré je na hlavnej ulici za historickou radnicou, tiež dostával. Potom obchodnú priemyselnú komoru, teda budovu na nárožie Hlavnej a Bačkovej, ktorá teraz sa obnovuje na toto dom. Bytový dom na druhej strane pre zamestnancov obchodnej priemyselnej komory tiež stával Kaboš, čiže ich spolupráca bola výrazná. Ďalší židovskí stavitelia, bratia Barchani Prešov, s tými často spolupracoval. Áno, bolo to kino napríklad v Prešove, ktoré stávali Barchaňovci, to funkcionalistické, ktoré teraz sa krásne kúpte, lebo je zdevastované, ale ako je to škoda. Ja by som sa ešte tak spýtala,
obraz. Vlastne tá Eštoberová architekta má takú množstvo formú funkciu, pretože vlastne dosť definuje tie priestory výrazne. Čiže ako by ste to nejakým spôsobom viedli, že je vlastne tá architektúra Eštoberá formná, je dôležitá pre to mesto, je dôležitá aj mesto, jeho obraz? Je to úplne evidentné. Keď sa pozrite na tú ktorúkoľvek tú významnú stavbu, ktorú v Košiciach, ktorú som spomínala, tak to by bola vlastne tak ochudobnená ako tá centrálna časť Košíc, že by to ako poškodilo veľmi. A takisto Ústorodu, a takisto Muchačov, kde tých stav je viacej, a je to veľmi napríklad Muchačov. Ja sa priznám, že ja som sa rozhodoval o koncu školy nejak prvých 6 rokov som mal sa rozhodoval, že asi počte a opäť to východné Slovensko by bolo a keď som prechádzal z Košic a začalo ma zaujímať mesto. Ja som nemal v rodine žiadneho architekta, takže pre mňa to bola taká nová vec, že stanem sa architektom, ktoré viac spôsobom kresliť nejaké domy a kresliť. Tak pre mňa bolo všeličo tu v Košiciach, pretože taký preklad. A zaujímavé, proste napríklad som si jedna z prvých budov, tak ozaj všimol, a pritom som vedel, že nemôže byť príliš stará, to bola tá obchodná priemyselná a ja hovorím, že jak je to možné, že je to na tej budove, je to v podstate niečo také, čo nie je príliš staré, ale sedí to tam tak, v tom priestore toho mesta, v tom domu radí, že ako keby to bolo otectvo. A samozrejme stávali sa medzi tým nejaké nové objekty, nové domy, ktoré ďaleka nezapadli do toho prostredia. Tak táto budova, ktorá ma oslovila. A bolo ich viacej. A potom sa mi raz stalo, že môj svokor bol architektúrkou, ktorou prišla nejaká fakulte. A on mi tak rozprával, on bol výrazne mladší, zhruba 20 rokov mladší, ako bol Eštober. A on mi tak rozprával, že vieš, tak je to s tou architektúrou, že dneska sa v tej architektúry kadečo vynecháva. Ale že poznám jedného človeka, ktorý pôsobil v Košiciach, neviem, že čo je z nich, stalo, keď to bolo to obdobie, keď to kúpiť. A vtedy prezradil jeho meno, že to bola Wilschläger, a že napríklad a že ten vlastne dokázal tú budovu dotiahnuť do všetkých treba a to, čo je pre architektúru maximálne dôležité detail. Ináč túto vec som uviedla aj v tejto knihe, takže má to skúšku a mňa to vtedy veľmi nasmerovalo k tomu, že som začal tohoto človeka viacej všimnúť. Ja osobne si myslím, že ten detail je veľmi pomohol. Pretože keď pozerám tie projekty, ten detail tam vždy nie je, hej, a on ten schopná krásne detail. Jasne, ale keby tom Stochárovi nebolo to záleží. Je to. Toto sú vlastne tie také výtvarné vlastnosti a dizajnerské, by sme mohli povedať, že to robí. Lebo to v podstate, ja študentom vždy rozprávam, že my šantíme za tú architektúru. Lebo
nie je akože výtvarné dielo, ktoré ja namalujem a keď sa mi nepáči, tak to schovám doma za skriňu a v podstate nič sa neučí. Po architektúry bohužiaľ zostávajú niekedy krvavé stopy. Lebo my dokážeme niekedy ten priestor tak exploatovať, tak to dokážeme necitlivo využívať, že mali by sa to aj háť. Pamiatka si vlastného architekta. Myslím si, že Švebek dokázal veľmi dobre začleniť svoju architektúru, že uznával tie základné princípy tej architektúry, napríklad uličná čiara, parter, rímsky, obytné časti oddelené od funkčných, obchodných priestorov a podobne, že tá architektúra je vlastne spektrálna a jasná. A zároveň je začlenená veľmi do toho mesta, má výrazné tvaroslovie, ktoré sa presadzuje v tom prostredí, čiže vlastne tá architektúra má všetko, čo má mať. Takže a ešte vlastne aj k tomu, že tá architektúra Šogerová mala tú komplexnosť, že teda od architektúry umiestnenia objemového riešenia až po to riešenie toho detailu. Ja si myslím, že vlastne architekti moderní, funkcionálni, ale vlastne aj architekti secesie na tieto veci mimoriadne tam. Oni vlastne chápajú, že to dielo architektonické ako kompletné, nejaké ucelené dielo, ktoré tvoria všetko vlastne. Že neprenechávali ani taký detail, ako riešenie kľúčky na dverách niekomu inému, ale vlastne mohli spolupracovať samozrejme s tochárom, alebo remeselníkom, umeleckým remeselníkom, ale vlastne oni to vlastne dotvorili, domysleli. Myslím si, že tieto vlastnosti tiež, ktoré dielajú, práve aj ten detail je veľmi dôležitý, aby sa zachoval. My sa snažíme aj tu na klube v podstate hovoriť o takých architektov, ktorí chceme, aby si tá verejnosť všimla. A proste nehovoríme o tých, ktorí sú takí kvázi. Ale medzi nami sú šuflíkani, ktorí v podstate nakreslia hocičo a v podstate on proste účinkuje, on možno že aj lepšie prežije ako ten veľmi dobrý architekt, ktorý má svoj nejaký názor a má nejaké zásady, alebo že tvorí aj veľmi dobré veci. Ja som mimoriadne vďačný Adriane, že sa nakoniec chytila to obdobia medzivojnového, lebo obdobie je veľmi zaujímavé vývoj tohoto mesta, našich Košíc. A to, že sa venovala Švegorovi, ktorý je zase taká srdcovka. No keď si porovnáme, ako, čo sme vedeli o Švegerovi pred 20 rokmi a teraz, tak je to obrovský rozdiel. Ale myslím si, že v tom úsiliu vlastne tie veci dnes už pokladáme možno za samozrejme, ale sa to kniha, ale vlastne za tým stojí obrovský. Problém je jeden, že život človeka prebehne rýchly, človek si to aj neuvedomí a dostane. A ja hovorím, že pre architekta jeden život, ten, ktorý chce naozaj čo si robiť, je jeden život málo. No ale viac si nebude. Takže musíme s týmto časom tak hospodáriť, aby sme robili len kvázi dobré veci, aby On sa o to pokúsia. A toto povedať, že som vďačný. Ja som mal vždy ambíciu tvoriť nové veci, ale na druhej strane som mal aj tú tendenciu, že trošku sa stárať v tej histórii a dejinách. A ja som v podstate, keďže moja mama bola tak akože orientovaná na históriu, ale skončila takú dievčenskú školu v Budapešti, kde sa maturovalo
tak ona má také, že je tak také láske, a ja som išiel na architektúru tým, že ja zo mňa bude pán. Nevyšlo. A robil som vlastne celý život nové veci, ale potom na sklonku života som sa venoval teda a venuje doteraz vlastne záchrane pamiatkov. Totiž to sú veľmi zložité disciplíny. Aj na škole vidím, že ľahšie sa pustí študent do toho, že máme nejaký nový objekt, podľa možností nie v nejakej historickej štruktúre, najlepšie na zelenej lúke, kde dookola nič. To milujú také zelené. Ale keď im to zadám, že teraz skúste vložiť tú novú hmotu, tú vašu ideu do nejakej existujúcej štruktúry, to je potom také, že tam totiž treba strašne veľa vecí, my by sme mali vlastne hovoriť o tom mieste, že aké to má že čo všetko, akým spôsobom to mesto vznikalo, miesto. Ten kontext treba niekedy aj naštudovať si históriu, niekedy možno, že aj tú geografiu, geomorfológiu a tak ďalej. Množstvo vecí, aby sme boli aspoň priemerne. Vstupujeme do nejakej novej štruktúry, do nejakej staršej štruktúry, tak je to veľmi dôležité. Pamiatka, čo máme konkrétne a hovorí, to v podstate hovorí je neustále takým aj s architektami. Ale myslím si, že s architektami je aspoň taká reč, že na istej kultúrnej úrovni sa dá s nimi rozprávať ako nejaký developer, ktorý možno, že má len jedno obrovský mešec peniazí a pôsobí ako v danom priestore ako škoda. Ako rozhodne. Pretože stihol vypúchať to art deco interiér krásny a z neho zostali vyhodené na smetisko cestička a vina je krásne dostupná. To je jediná pamäťka skina, čo mám. A našli na smetisku svetla a Oleh ich tak krásne preparoval, že mohli postaviť. Nechápem toho developera, lebo to hlúpať majú peniaze a nevedia, že majú majetok. Úžasný. To je ten charakter vlastne, ktorým oni pracujú a nerozumejú. Na jednej strane vlastne ho majú v svojej moci, ale proste v určitej situácii, keď sa je tá architektúra prevedená časom, tak sa stáva vlastne súčasťou tej historickej štruktúry. A vlastne Schlegerovému dielu sa toto stalo. A myslím si, že sa to deje, že vlastne aj vďaka tomu bádaniu, aj do doplnenému obrazu už vieme o tom. Áno, dá sa povedať, že áno, ale je zaujímavé, že mnoho jeho diel bolo aj zapísaných ako pamiatky, že na pôde ešte v Košice máme celkom veľa modernistických diel zapísaných alebo funkcionalistických a oproti iným mestám, teda na Slovensku. A práve Schlegerové diela boli takými záchytnými bodmi, vlastne také významné veľké diela, na ktoré sa teda môže napájať ostatné. A v podstate je to už vlastne taký korpus toho diela, ktoré je možné chrániť ako celé. Takže v podstate aj to Mukačevo a Išhorov tak poznačil svojou architektúrou, že malo by byť stále predmetom tej ochrany a do budúcnosti vlastne tej hodnoty. Naše sa dá veľmi dobre študovať, že ako politika dokáže ubližovať architektúre a keď ubliží architektúry, tak cez architekta ubližuje architektúre. Tak celá tá Ešegerovská rodina, v podstate, keďže boli Maďari, boli, vieme, že ich poznať dekrety na základe toho
Šlechtovskou patrila aj sieť poštovým, napríklad. To nie len akože Prešovské, neviem, či Šlechtovské patrila. Neviem. Tak museli odísť, ale to bol prvý taký, akože, v prvom rade, tak som povedal, že prvýkrát mu ubližila prvá svetová vojna, že bol dvakrát ranený, ledva prežil a tak ďalej, ale podarilo sa. Potom prišla táto druhá svetová vojna, kde v podstate zase sa menili hranice a tým pádom vlastne to, že akým spôsobom, lebo politici sú vždy za rozdielovanie peniazí. To všetko aj teraz vidíme, že či sledujeme Matoviča, alebo Fica, alebo neviem, všetkých, ale vždy ide svojím spôsobom peniaze a potom v podstate ten, kto je vlastne k tomuto zdroju peniaz bližšie a niekedy možno, že rodinnými vzťahmi a tak ďalej, tak aj jemu sa dobre darilo Šlegrovi za prvej republiky, pretože otec bol veľkopodnikateľom, najväčší podnikateľ v bývalom Hornom Uhorsku, lebo to v podstate prebral tú veľkú firmu Fleischer a Schirger a to bol jeden veľký výrobca a zásoboval vlastne tým stavebnou oceľou vlastne celé toto teritorium, celé východné. No, po všetkých týchto, toto je úžasné na tejto druhé a najmä v tejto druhej je ďaleko lepšie urobená, že všetky tieto vzťahové veci a vlastne príbeh tej rodiny Šlegrovskej je tam ďaleko obšírnejšie a lepšie prepojenia. Bolo viac času. Tak bolo 12 rokov viacej času. Tak je to prepracovanejšie, vyfiltrovanejšie, vládanie sa prehobuje, je to logicky, to vláda tou tajnou, že tie poznatky prehobia, tie ďalšie okresy. Ja by som sa ešte chcela spýtať, že či niekto chce niečo spýtať, a to nie. Som sa chcel opýtať pani Adriana, sa prišli do roku, že keď poznali ústu realizovaných stádií, ktorú z nich považujete za najoriginálnejšiu, jednu alebo dve stavby, alebo tri, po prípade, či máte nejakú takú hierarchiu? Ťažko povedať, lebo ja som ho nepovedala vlastne, áno, a ale ja obdivujem napríklad to letné skalisko, že človek, ktorý tak bol zžitý tým maďarskou, tou školou maďarskou, tým návratmi do histórie, do neobaroka a tak ďalej a stále z neho vyskakuje aj pri tej moderne, že dokázal to tak uchopiť, tak nádherne to mali to patrí, čiže dnes sa je to kúpalisko páči sa mi obchodná priestor, nádherná je ortodoxná synagoga, aj z exteriéru a hlavne z interiéru. Je to úžasné. Páči sa mi veľmi, ako vedel pracovať aj s technológiami, že mnohé jeho tie veľké investície, teda, ktoré mal napríklad Puškinová a Kina, riešil veľmi moderne ako vykurovanie, teplovzdušné vykurovanie, ktoré vlastne nevyriešil len technicky, ale aj dizajnovo. Áno? Čiže funkciu spojil s tou architektúrou. Kino. Mňa to veľmi hnevá, že v poslednej obnove papaláši si vymysleli, že to máš ako ten sklon, ten podlahy, akože by to boli mobilné, áno, že by mohli to sklápať a raz do roka má tam ples. Aj tak potom odišli hore do Bieleho domu
investície veľké do toho vložili, aj skoro prekriminali peniaze na obnovu a vykúchali to teplozdušné vykurovanie, ktoré bolo úžasné riešené cez tie mreže dizajnové nádherné a odsávanie cez úrazku. Hlavná 59. Čiže našťastie nie je to zničené scéna v synagóge a neviem, ako je to zničené v Prešove, lebo aj tam v tých výkresoch je vidieť, že tie kanály v teréne teplozdušné vykurovania riešia. Že to ma tiež veľmi oslovuje a prekvapuje. A aj tá odvaha, že on nemá problém, tá židovská škola, pôvodne som si myslela, dedukujúc aj vzhľadom na stavby v Pačeve, že teda je to rok asi 1926. Vzhľadom na to, ako pracoval s tou artkou, prelamovanou, s návratkou, možno orientu, alebo ako teoretická slovenská renesancia, Laskoviček, a podobný dizajn. Čiže ja som to spískala. A on to v podstate, keď sa našli projekty, tak sa zistilo, že to skoro paralelne sa realizovalo ako to už funkcionalistické s Art Deco. Čiže nemal problém. Keď sa takto páčilo investorovi, ale urobil to vysoko kvalitné. A všetky je to nie len čistá, že tak to sa najviac páči sa mi aj prístavba Tatranskej Polianky, že tiež tam použil od Hoffmana tie také fasády plnené, ale zase tu urobil ináč ako v kine Michalovstia, ktoré takisto developer skúšil. To je neskutočné, že do kinosály vloží stav železové zložku, aby Číňania či vietnamci, čo tam predáva malý väčší od. On zničil to kino. Ja nechápem mesto, že rodič predá proste nejakú mafiánov. A v tých Michalovciach sú dve stavy, čo to je za to. Takže to sú také smutné veci, že nie len na Ukrajine, ako u nás. Sila peňazí je veľká. Nás to trošku teší, že nielen s nami sa dejú také zlé veci. Tak mňa to neteší. A už vôbec celá tá situácia s Ukrajinou. Sa spomínalo letné kúpalisko. Čeha. Ten bazén na konec, to. To bolo ešte za monarchie projektované a tam proste chodili plávať ako študenti. Ale počas medzivojnového obdobia architekt sa urobil nový projekt na práve. Všetky kabinety a všetko. Teraz tam je Cambridge na bazéne. To je dobre už bolo. To sú pekné dobové postavy. On keby sa vyhrabalo, to samé ten bazén tam je. No to bazéne lepšie chuť. Tak. Veľa informácií o tom dianí vo Slovenskom 20 rokov a 50 je vlastne aj prišlo k bibliografii Koterovej, pretože pani Piatka to poňala tak širšie a vlastne ten kontext, ktorý tam má, že mnohé informácie tam osmieli a súvislosti, takže vlastne nepredstavuje to dielo tak osamotne, ale vlastne v tom širšom kontexte toho vývoja Košic. Som sa ukázať, že proste do akých Košic Maďarska. Už som spomínal bazén, a na Altínke ten bazén to robí. To je zasypané tam. To už nemá s nimi spoločné. Čiže do Šlederovi už nič? Áno? Trošku vlastnejšie, lebo ja tu komory architektov, ale ja som komory lekárskej komory na dôchodku a som to robil ako chirurga.
veľa Košičanov robilo na podkarpatskej Rusi. Už robil ten Mukačevo, Ús a celá, tak to bola veľká plocha. Dneska sme mali možnosť vypočuť a tá kniha je nádherná o vplyve Maďarského na architektúru tejto oblasti. Myslím si, že to vychádzalo z prirodzenej situácie, že Maďari tam boli aj dávno, tam žili a čas predviatočne aj Košičania. Myslím, že sa zvýraznili tie vplyvy, keď vzniklo Československo a Podkarpatsko. Mňa by zaujímalo, či ste tam pri tom veľkom architektovi, o ktorom teraz sme hovorili celý večer, vplyv zase československej architektúry alebo tej funkcionálnej architektúry prvej republiky Československej. Či sa tam niečo objavilo. Myslíte na Ukrajine? Na tej podkarpatskej Rusi. Samozrejme, Užhorod v podstate vystavali celú infraštruktúru, vodovod, kanalizáciu, rieku, proste reguláciu, ale kilometrovú lift, všetky tie administratívne budovy, áno, a to bol centrum. V podstate Praha bola ďaleko, čiže potrebovali tam aj takú a hlavné mesto tej oblasti. Bojovali Mukačevo a a myslím, že rok 2027 bol už taký, že bolo to jasne dané do Užhorodu letisko napríklad. Že v podstate v Košiciach už 24. na juhu, v 30. už bola aj budova, letiska opravovacia a vlastne so svetom boli prepojení. Tí architekti a administratíva z Prahy lietali v podstate do Užhorodu, že áno, Maraj z Budapešti a popisuje to. Kedy sa hovorilo, že lietajúci učitelia porodu tam mali futbalové družstva, hrali Ligu Československu, takže prvé také spojenie letecké Praha. Takže Letová dráha už horode takové terajšie hranice. No tak tam je dobré letisko, keď sa to 8. na usadili Sovieti, tak tam aj štátovala vidieť. Myslím si, že pre rozvoj architektúry práve takéto spojenia architektov sú prínosom pre rozvoj v tom, ktorom regióne. Určite tá architektúra vlastne popíru politickú situáciu, lebo keď sa zaoberáme architektúrou 19. storočia, tak vypočty architektúra, ktorá je to zaprešená, alebo tie objedná vyšli odtiaľ, postupy architektúra a podobne Československo. Kniha už takmer bola v tlači, že už sa nedalo tam zmeniť a stále sa nakladali nové veci a tento týždeň pán kolega Stefan prišiel za mnou zase s novým posunom v kontexte Špedera, čiže ja žiaľ už mám 100 rokov, takže ja už pokopy nedám do Špedera, to na ďalšie generácie, ako napríklad kolega Stefan. On bol tak na plnosti v tom projekte, že každá 20 štábien ako v Maďarsku po roku 35 dní doložil ako svoju posunom. Ale to sa už nedalo do 35, pretože sme to chceli ako uzatvoriť na
Tam bolo gro, ktorý nemohla byť ani tučnejšia, ani ťažšia, tak drahšia, lebo to vidím, že zase to skončí takto, ako mali sme takého podpredsedu vlády, keď sa pamätáte, Walter Komár. Napísal skvelú knižku, že je Kronika zoufalství a nadeje. Vyšiel prvý diel, druhý diel. Strašne som čakal ten tretí diel, čo v tom všetko stihne povedať. Dobre. Takže ja... Ja som laik, čo sa týka architektúry, ale keď vás tak počúvam a niekoľkokrát ste tu tak vypýchali, dá sa povedať, poťažkali na to, že peniaze majú najväčšiu moc. To vaši vlastne najväčší materiál, ktoré sú. Ale vláda, dobre, a koľko architektov, o ktorých nám teda Bratislavy, je niekde v politike angažuje sa. To je aj o tom, keď je uzavretá komunita a žijete v nejakej svojej skupine, je veľmi ťažké povedomí celého národa zachovávať vlastne lásku k tej architektúre. Ale viete, čo chcem povedať? Áno, presne. Mali by ste mať medzi sebou niekoho, ktorý vlastne takú, aby tí ľudia vlastne, že toto sú veci, keď sa raz zničia, a kto jasné, keď nebudeme vlastne mať ústup k svojim koreňom, tak čo máme? Kto sme? Jasné. Ale aj vy pamiatkali, veď vy to musíme Ďakujeme pekne za pozornosť. Ďakujeme pekne. Je dostať, ktoré je dostať ale Marelov múzeu a až chcete v podstate tu, aby sa dodneslo nejakým podpisom, treba urobiť poznám, môže sa stať podpis. Nie je to čiže nie je to povinné. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne.